Mesto Poprad má schválený rozpočet na budúci rok. Poslanci mestského zastupiteľstva o ňom rokovali počas utorkového zasadania, ktoré sme vám tradične priniesli prostredníctvom priamého prenosu. Budúci rok čaká Podtatranskú metropolu veľa investičných akcií. V ťažkej dobe bolo potrebné zabezpečiť základné fungovanie mesta, udržať úroveň sociálnych služieb, pomôcť školám a zlepšiť občiansku vybavenosť. Záznam z rokovania si môžete pozrieť v nedeľu po omši so začiatkom o 10. hodine. Mestské zastupiteľstvo sa z dôvodu pandemických opatrení uskutočnilo online. O rozpočte sa tak rozhodovalo spoza obrazoviek. Návrh hovoril o budúcoročnom hospodárení samosprávou so sumou takmer 72 miliónov eur, čo je o 1,3 milióna eur viac ako v aktuálnom roku. Návrh je spracovaný v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi, je v súlade so všeobecne záväznými nariadeniami mesta. Návrh rozpočtu je spracovaný v požadovanej štruktúre, dostatočnom rozsahu a metodicky správny. Rozpočet počíta aj s rastom cien energií, s ktorými sa musí vysporiadať celá Európa. Kde predpokladáme nárast, celkový nárast o viac ako 60%. Pravdepodobne by sme mali vlastne na týchto energiách preplatiť 750 000 oproti roku 2021. Samosprávy čaká ťažké obdobie s neistými príjmami a zvýšenou náročnosťou na výdavky. V Poprade sa s návrhom rozpočtu popasovali na finančnej komisii i na ekonomickom oddelení magistrátu odborne, zodpovedne a skúsene. Rozpočet je postavený zodpovedne s maximálnym prihľadnutím na veľké rizika, najmä v príjmovej oblasti. Finančná komisia prerokovala návrh rozpočtu 26. novembra odporúča zastupiteľstvu ho schváliť. Návrh rozpočtu pripomienkovali poslanci z klubu Poprad 22. Poslanec Vzoš hovoril o nedostatku financovania v oblasti sociálnych služieb a školstva. Opravme školy, lebo tie sú v hroznom stave. Už posledná obec na Slovensku má opravenú základnú a materskú školu okrem Popradu. A investujme jednoducho do seniorov, čo sa týka sociálnych služieb. Segment sociálnych služieb, zabezpečenie dôstojných podmienok a kapacitného zázemia pre ľudí, ktorí to od nás najviac potrebujú, je to absolútne podvyživené. Zostavovatelia rozpočtu však tvrdia o vysokej úrovni poskytovaných sociálnych služieb, ktorú chce samospráva minimálne zachovať. Toľko napríklad opatrovateliek a podobne, ako má mesto Poprad, nemá asi žiadne mesto. Keď Únia miest a obcí robila si prehľad financovania zo strany miest na sociálne služby, my sme boli najúspešnejším mestom. To sú ekonomické ukazovanie, ktoré nás na prvú priečku v financovaní sociálnych služieb postavili. Z celkových výdavkov pôjde do školstva vyše tretina. Pomôcť slovenským školám by mal aj sľubovaný plán obnovy. Ako náhle pôjdu výzvy, ktoré budeme môcť využiť, tak určite, ako môžem povedať, za oblasť školstva budeme chcieť ako využiť, aby sme naše školy dali do patričného poriadku. Máme tu riešenú aj bytovú otázku v návrhu rozpočtu a to je vlastne v programe 13, kde ide 3 560 000 eur v podstate na zlepšenie bývania, z toho 3 milióny na výstavbu nových bytov. Tento rozpočet určite, ak zoberiem ho a hodnotím ho ekonomicky, tak ho hodnotím za veľmi zodpovedne zostavený a z ekonomického pohľadu s ním súhlasím a budem za ňo hlasovať. V rozpočte je viac ako 20 miliónov eur určených na investície. V budúcom roku je naplánované dokončenie krytej tréningovej hokejovej haly, vybudovanie viacpodlažného parkoviska na Rastislavovej ulici i revitalizácia parkov na Popradskom nábreží a na ulici Franciscyho, ako aj obnova zelene na sídlisku Juh 4 vo vnútrobloku pri bytovom dome Svratka. Samospráva plánuje výstavbu cesty do Strážice cez prepoj z ulice Levockej na Kukučínovu, detských a viacúčelových ihrísk na uliciach Uherova a Brokofova a rozšírenie cintorína vo Veľkej. V oblasti parkovania sa počíta s investíciami na ulici Banickej, v Matejovciach, pri cintoríne vo Veľkej i na sídlisku Západ. Pri protipovodňových opatreniach sa bude investovať do Rigolu na Rastislavovej ulici na juhu Trojke, v Strážach a počíta sa aj s odvodnením častí Matejovského námestia. Rekonštruovať sa bude telocvične na Komenského ulici i materská škola Tajovského. Opravou prejdú mosty cez rieku Poprad, ako aj lávky pre peších. Peniaze pôjdu aj do modernizácie a dobudovania verejného osvetlenia na uliciach Rožňavská a Štefánikova. Do dopravy a komunikácií tak pôjde takmer 16% z celkových výdavkov. Dnes je pandémia a
bývalé 4 roky malo vedenie najviac finančných prostriedkov za celú existenciu novodobých mestských zastupiteľstv v Poprade. A tak, ako už bolo spomenuté, nebudem sa k tomu vracať, čo sa urobilo za tie 4 roky, všetci vieme. Z 19 prítomných poslancov hlasovalo za návrh rozpočtu pre rok 2022, 15 za, 4 sa zdržali. Proti nebol nikto. Ďakujem, takže za 15. Ďakujem veľmi pekne, schválili sme rozpočet mesta Poprad. Blahoželám vám a ešte raz ďakujem veľmi pekne, hlavne tým, ktorí ho zostavovali, finančnej komisii a všetkým, ktorí sa zapojili do prípravy tohto rozpočtu. Ešte raz ďakujem pekne.